Kúkajte ľudia, moje šťastie v Minecrafte. My tu získavame villagera. Ona to proste nevie hodiť. Už ale asi 5 rokov. Hodíš to? Hodíš ten potion of weakness? Nehodí. To je proste moje šťastie v Ty, ale však to už je nenormálne. Už to tu robím pol hodinu. Máme potion of weakness. Potion. Zabijú. Aleluja. Po 100 rokoch. To mi je jedno, že má meč. Kúkajte, koľkokrát sme umreli. To je už nenormálne, to ani počítať sa mi radšej nechce. Nemám chleba. Kamo, aleluja. Aj takúto štýlovú helmu má. Modrú. S diamantom. To však, áno, to trvalo viac než získať nedeltový armor. Už sme ho tu mali, ale tak... Bum. Dobre, on ma zapalil. Lebo má fire aspect na meču. Kamo. Aleluja. Už sa premeníš. Konečne ho mám. Tak čaute ľudia už.